Podľa teploty pečenie zomrel pred 4 až 8 hodinami. Všetci traja rástli spolu, takže trávili s Willom veľa času. Už nebol mojim najlepším priateľom. Čo na to povedať? Je to nemožné, ale je to pravda. Pokúšali sa o všetko, aby chlapa zbavili viny a stále na tom pracujú. Tým, že dajú krv pod nechty mŕtvého chlapca? CSI Las Vegas v pondelok o 21. na Wow!